Takže ahojte všetci, ja vás vítam u môjho prvého videjka a to budú aktulky, tak poďme sa na nich vrhnúť. Takže nie sú to úplne veľké aktulky, takže tak. Pridali nám nový Trailblazer track. Áno, Trail of Triumph. Ja to neviem vysloviť, hej. Takže odmenu si zoberieme. A zoberieme si aj budíky. Tak to vyzerá teda. Vlastne sa mi páči táto podsudovka OMG. Na to sa teším. Takže tak. Keď nebudete nič vedieť, môžete si toto všetko prečítať. Ale Trailblazer track, na Trailblazer tracku môžete zbierať odmeny. Všetci, ale odmeny si môžete vyzdvihnúť len Starrider hráči. Takže tak. Ďalej, čo som pozerala, nám pridali staré koníky malické, tak sa poďme na nich pozrieť. Prepáčte za moje zasekané kuše. No. A sme doma. No, tak ja neprežijem, vole. Takže pridali nám mixy. Oh my god. Mixy. A týchto tu šíročkov Liefeld. Dobre, teraz sa mi to seklo. Takže tak, myslela som si, že to budú aj tí tento vyzerá hrozne dobre. Ale v tej magickej forme sa mi nepáči. Nie, to sú len tieto. Lebo ja som si chcela kúpiť toho zeleného. Tak ja neviem. Ale možno si aj jedného kúpim z nich. Neviem kedy. Teraz som si kúpila nového krivoláča a no. Takže tak. Takže toto by bolo toto s pani koníkou. Toto je o všetkom, čo viem za dneska. Ešte nejaké uvítacie video na môj kanál vyjde. Možno už aj dneska, ale neviem, jak to budem stíhať. Takže toto by boli moje prvé aktulky. Vidíme sa na budúce. Ahoj!